Niektorí študenti z našej školy sa zúčastnili Európskeho dňa jazykov v Bratislave. Počasie nám neprijalo, ale úsmev na tvári nám to nepokazilo. Navštívili sme Hviezdoslovovo námestie, kde nás čakali stánky rôznych jazykov, ako angličtina, nemčina, francúzština a mnohé iné. Skupinka študentov navštívila British Council, kde boli pre nás pripravené rôzne úlohy a cvičenia v anglickom jazyku. Bolo to zábavné, ale aj poučné. Napriek poveternostným podmienkam sme sa zúčastnili zaujímavej exkurzie starého mesta. Študenti odchádzali premoknutí, ale za to obohatení novými zážitkami. Pre študentskú televíziu Maroš Roman a Kristýna Bohušová.